krásne vysvedčenie, gratulujem ti. Náboženské vedomosti 1. Výborne, Henriško. Citovanie Biblie 1, samozrejme ako inak. Dobré správanie 1. Chodenie do kostola 1. Henrich, ty si proste jednotkár. A konečne v lete nebudem musieť nič dodržiavať. Nešlo vlastne o to, aby nás naučili mať lepšie srdce? A vieš čo, nech si tak. Ukáž ty, čo si dostala. Nie. Náboženské vedomosti 4. Najhoršia z triedy. Je to v pohode. To, že je v pohode, buď dostaneš vyprask, alebo ťa vyfľaskajú. Zuzka, prepáč, že meškam. Čo? Tak jak to dopadlo? Ukáž. No ideme oslavovať. Dobrý výkon. Čo? S takými známkami? No, vidím, koľko snahy si do toho investovala celý rok a to je pre mňa najpodstatnejšie. Ideme oslaviť. A nech si trošku aj vydýchneš. Čo? Ja nevydychujem. Á!